normálny. Mohol si toto spraviť? To si zlomil ty kúkol. Však ale toto si musel vidieť, že tam nevojdeš do piči. Tomu to bolo, že ja nechci to tam spraviť. Ježiš. Čo ti vyjde? Ale dobre, dvojamu to nerozčúva. Dobre, do piči. Čo si tam na jednej nohe tady vyhovkať do piči, alebo čo? Zviaci mu zavariť? No to neviem. Vládko, počúvaj ma, hotovol som si stúpačku. Zavadil som od dvere do piči, ak som cúval. Ty kokot, nejsi žiadna.